zober si vedro. Špeciálne vedro, v jednej tretine je membrana, dierky. A do toho pádajú kámene, piesok, husté, si zober koľko vody. A do toho padá kamene, voda sa usadzuje. A to celú do toho husté vyolačíš, vymieš. A to hore už máš furt čistú vodu. Si zober to pre upratovačky, aké bomba by bolo. To by mala hore furt čistú vodu. Neťahaj to tak vysoko, však môže krk mi urve. Nižšie to daj. Tak až tak nie. A normálne vedro. A čo sa smeješ? Tak to je väčší napad, jak raketový motor. Začni od kefy na šaty. A nie tam. A normálne vedro by stalo 50-60 korún. A toto špeciálne prevedení, super bomba, 150. A ver, to môže byť Dali. Ver, to môže byť Dali.